Údajne angloamerická história pri zrode Spojených štátov amerických nesie v sebe príbeh, ktorý hovorí o tom, ako kolonialisti chceli urobiť Georgea Washingtona svojim kráľom. Ten však odmietol, pretože tak ako aj on, ako aj väčšina kolonialistov verila, že je len jeden kráľ a tým kráľom nie je Juraj III. Anglický kráľ. 22. apríla roku 1775, predtým než vypukla revolúcia, bostonský guvernér poslal kráľovi Jurajovi III. Takúto depešu. Ak by ste sa opýtali ktoréhokoľvek Američana, že kto je jeho pánom, s istotou by vám odpovedal, že nemá žiadneho iného pána okrem Ježiša Krista. Sme v advente, sme v očakávaní, že niečo príde, že sa niečo udeje. No a vy, ktorí máte adventný veniec, ako aj my tu máme takýto krásny, tak dnes zapalujeme 3. sviečku. Potom zapálime ešte jednu a potom je to tu. Sú tu Vianoce. A to je super. Okrem ale však čakania na 24. december je tu aj to, že kresťania očakávajú niečo oveľa väčšie. Niečo intenzívnejšie. A to je práve príchod kráľa kráľov, ktorý je Emanuel, ktorý je Boh s nami. A hoci Boh sám seba v Biblii nikdy nenazýva kráľom, napriek tomu, keď pozorujeme novozmluvné príbehy, tak vidíme a čítame, že traja mudrci prišli a hľadajú v Jeruzaleme novonarodeného kráľa, že dáv, ktorý bol nasýtený 5000 ľudí, chce Ježiša urobiť svojím kráľom, že pri vstupe do Jeruzalema na Veľkú noc, keď prichádza Ježiš na osliadku, tak ľudia prevolávajú Hosana, synovi Dávidovmu, čo nič iné neznamená ako to, že vitaj náš kráľ. Dokonca aj v posledných hodinách jeho života mu je upletená trňová koruna, síce len ako na výsmech, ale na výsmech ako kráľovi. A nakoniec aj Pilát si dokonca preveruje Ježiša, že či nie je náhodou kráľom. Aj keď sa mu priznáva, že kráľovstvo nie je jeho z tohoto sveta, tak Pilát prikazuje povesiť nad jeho hlavu na kríži skrátený nápis INRI, čo v preklade znamená Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Prečo tu vôbec máme obraz Boha ako kráľa? Odkiaľ sa nám to tu vôbec vzalo? Zdalo by sa, že nám to prichádza z dávnych proroctiev. Od Micheáša, ktorý napísal: Ty však, Betlehem, si najmenší medzi judskými mestami, ale z teba mi vyjde ten, ktorý je určený za panovníka a vládcu v Izraeli. Jeho pôvod je v dávnoveku a v odvekých časoch. Alebo by sme ho prisudzovali prorokovi Izaiášovi, ktorý v 9. kapitole hovorí o mocnom vládcovi. Obidvaja títo proroci žili v rušnom období v 7. až 8. storočí pred Kristom, kde prichádzalo k rozdeleniu Severného a Južného kráľovstva a oni titulovali Boha kráľom. Ale pravdou je, že hoci v starej zmluve máme slovo kráľ použité okolo 2500 krát, nikdy nebolo spájané s Bohom. Ide však len o pozemského vládcu, o panovníka a o kráľa, ktorého si zvolil ľud a Boh. Titul kráľ sa však začína používať nástupom kráľa Dávida. Ten veľakrát vyznáva vo svojich modlitbách, vo svojich žalmoch, že ja som ustanovil svojho kráľa na Sinaji. Alebo sa modlí: vypočuj moje hlasné volanie, kráľ môj a Boh môj, lebo k tebe sa modlím. A to už bolo tak zhruba 1000 rokov pred Kristom. No a tento náš Dávid napísal veľa krásnych žalmov a jeden z tých top žalmov, ktorý pojednáva o Bohu ako kráľovi, by som rád s vami dnes troška tak prešiel. Potom, čo bol postavený chrám v Jeruzaleme, tak s Šalamúnom samozrejme, tak sa v ňom spievali veľmi často a boli súčasťou liturgie rôzne žalmy. Dá sa povedať, že na každý deň iný žalm. A práve to bol žalm 24, ktorý otváral nový týždeň po šabate. Obvykle sa vždy spieval tak, že jeden part spievala jedna časť ľudí
A potom na ňu ako keby odpovedala druhá časť ľudí. Jedna zložka vždy zaspievala jednu vec a tá druhú vec. Dokonca historik Josephus Flavius dodáva, že 7 speváckých zborov zvyklo ísť pred archou úmluvy, keď sa spieval tento žalm. Až kým neprišli k Sionu, tam, kde bol korunovaný král Dávid a tam, kde bol zriadený svätostánok a tam sa to nejako aj dokončovalo celý ten žalm. A tak sa tento žalm spieva každý deň po šabate v týždni a potom sa spieva ešte na každý židovský nový rok, kedy ako keby ľud sa znovu zaväzuje Bohu, že je jeho kráľom a domnieva sa, že zaznel aj vtedy, keď Ježiš Kristus vchádzal práve do Jeruzalema na osliadku pred Veľkou nocou. Tento žalm Dávid písal a hovorí tu krásne slova, ktoré teraz prečítam, že Hospodinovi patrí zem i to, čo ju naplňa, svet a tí, čo ho obývajú. Veď on založil na moriach celý svet a upevnil ho na vodných prúdoch. Kto smie vystúpiť na vrch Hospodina? Kto sa smie postaviť na jeho svetom mieste? Ten, kto má ruky nevinné a srdce čisté. Ten, kto sa neobracia k márnosti ani falošne neprisahá. Ten si odnesie požehnanie od Hospodina a ospravedlnenie od Boha svojej spásy. To je pokolenie tých, čo sa na neho vypytuje, čo ho vyhľadávajú. Bože Jákoba. Sélah. Brány, zdvihnite hlavice. Prastaré vchody, zdvihnite sa, aby mohol vojsť král slávy. Kto je ten král slávy? Hospodin, silný a mocný Boh, vojnový hrdina. Brány, zdvihnite hlavice. Prastaré vchody, zdvihnite sa, aby mohol vojsť král slávy. Ktože je ten král slávy? Hospodin zástupov. On je ten král slávy. Sélah. Hospodinovi patrí celá zem, i to, čo ju naplňa, svet i tí, čo ho obývajú. Asi k tomuto netreba veľa hovoriť. Zem nepatrí pozemským vládcom, nepatrí prezidentom, nepatrí pápežovi, nepatrí ani komunistom, ani Organizácii spojených národov, jednoducho nepatrí ani satanovi. Ale celá zem je moja, hovorí Hospodin. Veď on ho založil na moriach a upevnil na vodných prúdoch. My dobre vieme, že Boh je vlastníkom dobytka na 1000 vrchoch. Všetky bohatstvá ukryté v baniach sú jeho. Každá rieka a každá hora má svoje miesto, pretože sa tak rozhodol. Slnko, mesiac, hviezdy svietia len preto, že im to je dovolené. Astronaut James Irwin, vy ste ho mnohí zažili ešte v porevolučných rokoch, keď tu navštívil Slovensko. Tak práve on v tom čase, keď bol ten jeden z tých šťastlivcov, ktorí mohli vstúpiť na mesiac a on uvidel tú našu modrú planétu zo svojho astronautského vozidla, tak vraj vtedy sa prvýkrát modlil. Vraj práve vtedy ho premkla ten úžasný pocit toho, že aký je maličký. A on medzi inými vecami, ktoré povedal vraj aj tento výrok. Je úžasné, že dnes človek kráča po mesiaci. Ale ešte fascinujúcejšie je to, že Boh kráčal po zemi. Takže prvé 2 verše, keď sa na ne pozeráme, sú akýmsi obrazom Božieho majestátu a veľkoleposti, ale teraz sa zrazu preskakuje do takej osobnejšej roviny v tých ďalších veršoch. A tie verše hovoria, kto smie vystúpiť na vrch Hospodina, kto sa smie postaviť na jeho svetom mieste. Viete, vrch Sion, tam, ako som spomínal, bol korunovaný král Dávid. A je tu zriadený dočasný svätostánok, kým nie je postavený chrám. A potom je tam druhý vrch a tým vrchom je Moria. Je to vrch, na ktorom Abraham obetoval svojho syna Izáka, kým ho Boh nezastavil a na tomto mieste bol postavený nakoniec Šalamúnov chrám. A teraz si predstavte, že je tu celý ten sprievod s archou, s truhlou zmluvy a zastavuje sa pred svätostánkom, neskôr potom samozrejme pred vstupom do chrámu a zaznieva tu zrazu tá otázka od toho celého speváckeho zboru. Kto smie vystúpiť na vrch Hospodina? Kto sa smie postaviť na jeho svetom mieste?
A na čo zo svätyne zrazu zaznie veľmi jasný, silný, solový hlas speváka, ktorý hovorí: ten, ktorý má ruky nevinné a srdce čisté. Ten, kto sa neobracia k márnosti a ani falošne neprisahá. Takže nevinné ruky a čisté srdce. Viete, v duchovnom zmysle tu je veľmi úzke prepojenie. Viete, pozrieť sa na príbeh Evy, ktorá síce sa natiahla za ovocím, otrhla ho, jedla, dokonca dala svojmu mužovi Adámovi a ten jedol tiež, ale toto predchádzalo niečo úplne iné. A to je presne tá konexia, tú, ktorú spomínam so srdcom, kde videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, lebo strom je na pohľad lákavý a na získanie múdrosti vábivý. Koľkokrát tvoje ruky otvorili stránky na internete, ktoré by si vo fyzickej prítomnosti Boha nikdy neotvoril. Koľkokrát tvoje ruky možno vzali viac pohárov alkoholu, než čo zvládneš. Koľkokrát tvoje ruky sa dotkli niečoho, čoho sa dotknúť nemali nikdy. Respektíve koľkokrát tvoje ruky a moje ruky boli zdrojom hrubej sily voči niekomu. A toto všetko je spojené so srdcom. A tak my vidíme, že hriech, keď vzniká, alebo keď sa dáva do pohybu, totiž nikdy nezačína skutkami rúk. Ruky sú len motivované tým, čo je v srdci. A preto sa tu tak ani nežiada pred vstupom do chrámu, aby bol dodržaný zákon, či prinesená obeť. Ale kvalifikácia toho vstupu dovnútra súvisí s vôľou človeka. Nechcieť a nerobiť to, čo sa Bohu nepáči. Podľa Dávidovho žalmu je tu jeden jasný uzáver z celého, že nikto nemá tú kapacitu vstúpiť do chrámu ani na vrch Hospodina. Nikto totiž neobstojí v prítomnosti Najsvätejšieho. Môžeme sa snažiť si umyť ruky, ako to urobil Pilát, ale nič nepomáha. Boh totiž netúži po pokrytcoch. A tu je tá otázka, kto je ten správny ctiteľ Boha? Si ním ty, alebo som ním ja? Ak nie ja, ani ty, kto? Kto vôbec môže stáť v prítomnosti Boha? Pripomína mi to trochu scénu zo zjavenia svätého Jána, keď Boh drží v ruke zvitok, ktorý je zapečatený, a Ján hovorí, že videl mocného anjela, ktorý mohutným hlasom ohlasoval, kto je hoden otvoriť knihu a rozlomiť jej pečate. A nikto na nebi, ani na zemi, ani pod zemou nemohol otvoriť knihu, ani do nej nazrieť. A na Jána tam zrazu dopadá taký obrovský smútok, plače tam. On hovorí, veľmi som plakal, že sa nenašiel nikto, kto by otvoril knihu a nazrel do nej. Ale jeden zo starších, ktorí tam boli, zrazu povedal, nepláč. Hľa zvíťazil lev z kmeňa Júdovho, aby otvoril 7 pečatí. A zrazu na scénu predstupuje Ježiš a otvára pečate, pretože som videl stáť baránka ako keby zabitého, hovorí Ján, ktorý prišiel a vzal knihu z pravice sediaceho na tróne, a čo ju vzal, 4 bytosti a 24 starších padlo pred tým baránkom. Všetci mali hudobné nástroje, čaše plné kadidla zlaté, čo sú modlitby svätých, a spievali novú pieseň. Hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a svojou krvou si Bohu vykúpil ľudí z každého kmeňa, jazyka, ľudu i národa. Urobil si ich kráľovstvom a kňazmi nášmu Bohu a oni budú kráľovať na zemi. A to je nádherné. To je jedna vec úplne jasnejšia nad slnko, že nikto z ľudí nemôže sa postaviť a stáť na vrchu Hospodinovom, pretože to nejde inak ako práve len skrze baránka, ktorý bol zabitý, skrze Ježiša, ktorý je hodný a ktorý jediný má tento status to urobiť. Ak Bohu sa dá prísť, to je tá super správa z celého tohoto očakávania v advente, že vieme prísť k Bohu a On prichádza k nám. A tá druhá výborná správa je, že je tomu tak len preto, lebo to sám Ježiš umožnil. A toto je to posolstvo krásne, že skrze Neho máme pokoj s Bohom. Títo ľudia, ktorí toto urobia a veria,
ten si odniesie požehnanie od Hospodina a ospravedlnenie od Boha svojej spásy. Tí, čo sa na Boha vypytujú, tí, čo ho hľadajú, tí, čo sú po Bohu hladní a smední. A týmto jasne znie tu volanie z tohto žalmu: brány, zdvihnite hlavice, zdvihnite sa, prastaré vchody, aby mohol vojsť kráľ slávy. A tu sme v tej najkrajšej a najfarebnejšej časti tohoto žalmu, kde oslavujeme kráľa slávy. Kde jednoducho prichádza archa zmluvy, znova prichádza zo svetostánku, prinášajú ju k úpeťu vrchu Sion, kde na židovský rok sa teda slávi teda príchod kráľa, kde Boh symbolicky zasadne na trón a ľudia sa mu znovu zavezujú svojimi sľubmi, že mu budú slúžiť. Ty, ktorý tróniš nad cherubínmi, zjav sa, hovorí žalmista. A potom kňazi nesú archu rovno znova do svetostánku alebo do chrámu, znie chvála, všetko spieva, je tu nesmierna oslava, až kým nezastanú pred dverami alebo pred vchodom a znova sa ozýva hlas znútra. A ktože je ten kráľ slávy? A spevácky zbor odpovedá: je to Hospodin, silný, mocný Boh a vojnový hrdina. Áno, pre mnohých Boh je kráľom. My veríme, že je mocným a majestátnym panovníkom a nielen, že v moci je silný a v sile v zmysle nejakej vojenskej moci alebo v taktizovaní, ale Boh je vo svojej sláve nie len nejakým bojovníkom, ale on je aj víťazom všetkých vojen a všetkých bojov. On je završovateľ všetkého, on je šampiónom všetkého. On je nielen sudcom, ale on je aj ukončovateľom všetkých vecí. On je jednoducho niekto, kto je neporaziteľný, nezastaviteľný. On je jednoducho ten, ktorého trón sa nikdy nezatrasie a jeho sláva sa nedá s nikým a ničím vymeniť. Brány, zdvihnite svoje hlavice. Prastaré vchody, zdvihnite sa, aby mohol vojsť kráľ slávy. A z chrámu znovu zaznieva po dlhšej pauze znútra otázka: a ktože je ten kráľ slávy? Hej? A my sme už o tom hovorili, ale prorok Izaiáš hovorí: lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn, a na jeho pleciach bude spočívať vláda, jeho meno bude obdivuhodný radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. Miera jeho vlády a pokoja nebude mať konca na Dávidovom tróne a v jeho kráľovstve, ktoré upevní a posilní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. A o toto kráľovstvo, ktoré je v duchovnom zmysle už podľa Kristových slov medzi nami, o to máme volať, zaň sa máme modliť. Kráľovstvo tvoje príď. Aj práve v tomto advente. Lebo toto nie je taká hociaká prosba. Kráľovstvo tvoje príď. Apoštol Pavel hovorí, že toto Božie kráľovstvo to nie je ani jedenie, ani pitie, ale že je to spravodlivosť, pokoj a radosť v duchu svetom. Pokiaľ sa doprosujeme tohoto, doprosujeme sa svetosti. Jedná sa o prorockú modlitbu. Príď kráľovstvo tvoje. Ten, čo dosvedčuje tieto veci, hovorí: áno, prídem čoskoro. Amen, príď, Pane Ježišu. Je to ako keby pokrik do boja, vo víťazstvu v našom duchovnom boji. Príď tvoje kráľovstvo, nech zvíťazí. Je to ako keby modlitba, ktorou sa podriadujeme Bohu, kde hovoríme to, že vlastne my tu ani nechceme niečo prosiť od teba, Pane, vo vlastný prospech, ale podriadujeme všetko tebe, aby ty si mohol skrze nás urobiť to, čo sa ti páči. Lebo nie naše kráľovstvo chceme tvoje kráľovstvo. Nech príde tvoje kráľovstvo, je volanie aj po domove. My sme ako kresťania, máme dvojité občianstvo. Naša domovina je v nebesiach, ale máme občianske preukazy Slovenskej republiky. Dodržujeme jej zákony, ale raz pôjdeme do kráľovstva milovaného syna, do ktorého nás Boh umiestnil. Príď tvoje kráľovstvo. A to je taká skutočne reálna modlitba, ktorej je moc, ktorej jednoducho to není nejaká, že sa snažíme tu o nejaký útek mimo realitu, že si zakrývame oči, že aké kráľovstvo to vlastne je, že si tu niečo vyrábame len preto, aby sme sa utešili. Nie je to žiadna slovná barlička, ako to nazýval Marx,
že to kresťanstvo je nešťastné opium ľudstva. Viete, pravda je taká, že keď sa modlíme, tak my neunikáme z reality. My práve do nej vstupujeme. A tak my sme v tejto chvíli v očakávaní. Sme na ceste domov, sme na ceste do kráľovstva. Je tu obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. To je ten král slávy. Hospodin zástupov, on je ten král slávy, zaznie ešte raz z úst chorálistov a na to sa dvere chrámu doširoka otvoria. Zaznie Sélah, čo je pauza, kde sa máš v tichu nad všetkým zrazu zamyslieť. Toto nám upriamuje naše oči smerom k bránam nebeského Jeruzalema, ktoré budú otvorené každému človeku, ktorý bude môcť stáť na jeho svetom vrchu. Ten si odnesie požehnanie, ako hovorí Biblia, alebo dá aj tento žalm, a ten dostane o ospravedlnenie od Boha svojej spásy. Tento žalm svojím spôsobom ešte len čaká na svoje naplnenie. A keď dovolíš ty a ja zasadnúť Kristovi na trón nášho srdca, on potom následne dokoná všetky tie nádherné veci, keď celá zem raz a ľudstvo pred ním skloní svoje kolená a každý jazyk vyzná raz, že Ježiš je Pán. Králi a kráľovné sa dávali titulovať názvami vaša jasnosť, vaše veličenstvo. Pápež sa necháva oslovovať vaša svetosť, biskupy sa nechajú oslovovať vaša milosť, kardináli zase titulom jeho eminencia. Biblia však vraví, že bohatstvo a česť sú od teba. Ty vládneš nad všetkým, v ruke máš silu a moc. Na tebe záleží, či urobíš niekoho veľkým a mocným. No a čo my s tým? Biblia hovorí jednoduchú vec, že máme žiť na jeho slávu. Či teda jete, alebo pijete, alebo čokoľvek robíte, všetko robte na Božiu slávu. A nakoniec otázkou ani nie je to, že koľko toho vieš o tej Božej sláve, ale že či král slávy príde aj pre teba. Král už varoval raz, že kto sa bude hanbiť za mňa, za moje slová, za toho sa bude hanbiť aj Syn človeka, keď príde v sláve svojho Otca so svätými anielmi. Na druhej strane ale hovorí a dokonca prosí vo svojej veľkňažskej modlitbe pred svojou smrťou: Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred stvorením sveta. Každý človek je hľadač, skúmač. Túži po niečom v živote, kladie si otázky a hľadá odpovede. A na niektoré aj nachádza. Neviem, čo si ty najsilnejšie si uvedomil pri čítaní alebo počúvaní tohto žalmu. Ale pýtam sa, aký najlepší krok by si mohol teraz urobiť na ceste k vrchu Pánovmu. Otvoríme brány, aby mohol vojsť král slávy?